mentálna závislosť. A vlastne skoro žiadna fyzická. Tak ale ja mám aj také pravidlá, že viem si povedať stop v tej Mariške. Hej. Viem kedy prestať, kedy začať a kedy sa najebať. Prosím? Že kedy vieš, že kedy prestávaš akože huliť? No tak napríklad, že keď mám nejaký problém a poviem si, že dneska fetovať nebudem, tak nebudem proste. Idem si radšej zabehať. No počúvaj, tak ja tomu ale nerozumiem, že ty vravíš, že keď riešiš niekedy to, že si taký šťastný či nahnevaný, či No, taký zjebaný. no? Áno. Kedy je ako keby taký veľký problém, že už to neriešiš tú Marišku, ale že musíš zabehať? Tak ten problém to je taký, že ja neviem, ako kedy. Taký východový cieľ to je u mňa. Keď už naozaj nepomáha nič, tak vtedy. A niekedy nepomáha aj tá Mariška? Tak ako kedy hovorím, podľa problému. Či je menší problém, stredný problém, väčší problém, menší problém? Ale ty na každý problém máš nejaký riešenie. Áno. Či je to beh, alebo káže. No akože... Alebo box. Niekomu najebem a tak sa zjebeš až. A počúvaj, ty vieš o také tie veci, že sa ti môže stať, keď dlhodobo hulíš marihuanu a tak ďalej. Tak viem, tie určité riziká sú tam. Že si to akože tak zistil. No áno. OK. Tak pre mňa je to, že... Takže to je odvaha. To je tvoje rozhodnutie. Čože? Takže to je odvaha. Nie, to je, že si v Že som podstate kokot. závislý užívateľ, ale si ako keby vedomý, že robíš to tak, že vieš, ale zároveň si dávaš pozor na to, aby si to niekde nepreskočil. No hej. Viem, kde je hranica. A viem, kde je stred a severné okno. Zatiaľ to tak máš, hej. Akože Áno, často sa stane, mám to tak že- rozložené ako ganžové čiarky. že to potom niekde prekašľú, ale akože... Vieš, že to je presne to, že keď niekto príde a povie, že nehúl, lebo to je zlo, to nemôžeš a... Tak aj na cigaretu ti povie, nefajči, lebo si dojebeš plúca, si kokotný, čo si jebe No, a... je to pravda, vieš. No však áno, do piči. To je pravdy, ale že keď o tom ten človek vie... Toto je a ten stále vyjebaný sa do život toho- skurvený. Čo? Že to je život. Život ťa naučí. Ale prosím ťa. Ty sa ide so mnou porovnávať. Prosím? Že to sú také frázičky trochu. Ani nie. Ak to človek lepšie spozná, tak zistí, že Však jasné, že skúsenosti sú super, to je jasné. Ale takéto... Jointa- Život ťa... Asi si to idem hovoria zahubiť. taký tí, no? Povedz. tak... Haló? No vieš, že takéto život ťa naučí, to ti hovorí... Život ťa niekto, naučí, keby ti- biznes ťa zdraví, je. Že jak keby ti chcel one, že ty si taký Spili zobák, fajči že trávu, nevieš, potom že to boli musíš menej. Tak ale... chytať, že toho lokte. Tak ale však... Teda... Yeah. Čo? Že není to len fráza. Ak človek sa naučí, tak vie, že život není len fráza. Není to len fráza, ak... No jasné, on mi to príde, že ani ty, ani ja ešte nemáme dosť rokov na to, aby sme mohli povedať, život ťa naučí, ako niečo naozajstné, vieš? My to používame viac ako frázu. Tak táto piča. Tak ale to není o rokoch. To je o tom, aký je človek vyspelý. Bude kokot, alebo už niečo zažil. No a ty si o sebe na začiatku tvrdil, že si one. To už sa mi potom vylučuje, že si teda niečo... Že som čo? No ja to po tebe nezopakujem, ale... Aha, pamätám to si sa kokot. označil za Kokot. No áno, to je... Áno. Tak ja sa tak bežne vyjadrujem. Veď aj to sú slova do piči. Čo? Čo ste fakt no... Veď aj to sú slova. Akože jasné, že sú, len ja ich proste nebudem hovoriť. Dobre. Vy ste slušná Akože to je piča. moja práca, vieš, že keď budeš do práce, tiež možno budeš niekde pracovať, tak nebudeš tam nadávať. Tak toto je len taký určitý vek, kde sa tie slova proste používajú a v určitom veku to už možno prestane. No tak to hovoria, že nie. No do piči. Áno, presne tak, akože ja to mám, že celkom si asi v tomto neviem kázať. No do piči. Lebo ja... Vážne to nikdy neprestane, kurva. Fakt,
No to som piči ako počúvaj, kot. prestane, ale jedine, že strašne budeš chcieť a budeš to na to... Ja mám sílu v sebe prestať. No tak dobre, to ti verím. Do piči. Len proste problém je to, že čím viacej to používaš, tak tým ako keby to stáva pre teba bežnejšie, vieš? Že Tak potom- áno, lebo a aj ja tak som vieš, taký že- kok. No, Tak ja som na to zvyknutý. Dojdem do školy, tu hreší každý. Zdraviame, čau kokot, jak sa máš, kde si bol? no presne, vieš, že už sa ti to stane také úplne prirodzené. Tak Slovensko je taká krajina, že keď vyjdeš na ulicu, každý hreší. No, že potom keď ideš... Je to ako realita do rozprávať piči, tak napríklad s kým sa do jebíš ty, televízie, prosím ťa. Alebo ideš písať nejaký článok, alebo čo, tak ani... Tak ja článok by som nikdy nepísal, lebo ja by som tam napísal také kokotiny, že až. Dobre, tak si predstav, že ideš k frajerke svojej na návštevu k jej rodičom, už budeš mať nejaký dlhší vzťah a tak. A budeš Dobre. potrebovať, aby si sa nevyjadroval jak ona, lebo to proste nebude super vzťah, frajerky rodičia ťa budú... Čo by som sa normálne predstavil, dobrý deň, ja som kokot, chodím s vašou pičou. Tak ale dá sa to aj obmedziť nejako. Ako tak, keď si to budeš vedieť ostrážiť a tá frajerka ťa bude tak milovať napriek všetkému, tak... Presne. úplne okej. Nehľada také kurvy, ktoré ťa chcú len pre peniaze. Ty, komu sa smieš, ty piče do chlap? Treba nájsť akože... Treba si nájsť takú piču, ktorá ťa miluje aj so svojimi chybami, nie? No jasne. No tak o čom mravím, kurva? Nemusíš milovať. No, presne. Alebo ju podrýbavať, aby si to nevšimla. Aj tak sa dá. No akože... Ale nevera, to už nehajme tak, lebo to už je zložito veľmi kokotný vzťah. To je pravda, ty kokso. Počkaj, neviem, čo si nasolí, že máš jednu, no vieš, medzi dvoma, že už zase sa strašne sama sebe ozývam z telefóne. A teraz... No nie, počkaj. Že normálne máš, jak máš jednu frajerku, no normálne, že s jednou frajerkou bývajú často, že brutálne ťažkosti, že musíš sa učiť v tom vzťahu vychádzať a tak. A že keď si tej chlap ešte akože vytvorí ďalší vzťah s tou milenkou alebo s tou nejakou ďalšou ženskou, s ktorou podvádza tú prvú, tak to je O proste... čom jebeš, prosím ťa? Áno? Akože ťažké, lebo aj tá druhá baba zrazu začne niečo od teba chcieť, vieš. Takže budeš vlastne medzi dvomi babami, ktoré od teba niečo chcú. Tak ich pošlem obidve do piči a je po probléme. To je na prášky. No to môžeš Však urobiť, drbne ale... si Marišku a je to v piči. No veď to akože všetko môžeš urobiť, ale že počase Áno. začne byť akože osamelo a tak a zase si než babu vetom. Tak mne to je jedno, ja upúšťam do piči, ne? Tak dobre, a keď budeš furt niekoho posielať takam, tak potom ostaneš a budeš starý preslavný detsko, ktorý zomre. No a každý raz zomre. Skôr či neskôr. No to je pravda. No tak Ale to piči, že riešime. Niekedy sa ten život dá poriešiť aj tak, že nemusíš ho mať úplne sám. Ale... No akože, O čom to ty vyprávaš, jedno prosím ťa? rozumieš, to tie, akože, hej, teraz som ti tak trochu tlačila do hlavy, sorry. Som nechcela. Jasné, že môžeš si to rozbehnúť, jak budeš chcieť sám. Jebe. Tak... Čo dodať? Neviem. Všetko sú to kokotiny. Celý život je kokotina. Ty si úplne, tvoja slovná zásoba je V piči. je taká, ako, veľmi očakávateľná. Inak pozdravuje vás jeden spolužiak, Danko sa volá. No teda díky, Danko. Danko. Mier. Danko sa pýta, že jak je v robote. V robote, dobre, celkom príjemne. Celkom príjemne. No tak je dobre, jebme na Danka, lebo to je kokot. Tu Manka. No a kde sme to skončili? V kerej piči? Vy tam máte telku na to? Nemáme tu čiteľku, ona je vláde v piči, asi priebem, neviem kde je. No to ma tak napadlo, že vlastne keď sa tak Však zatiaľ si voláme, ja som v piči, sa nudím ja kokot. no dobre, no. Áno. Určite ty. A tak... Tak čo no? Tak nič, no tak nič. Piči. Ticho. Počujem vás, len mi sa zjebal mobil. Čože? Že sa mi zjebal mobil, Už už zase sa počujem, kamo. sa počujeme? Áno. Dobre. A nepočujem ani seba, to je taký príjemný pocit, nepočuť sa. Nepočuť sa? No. To jak môžem do piči? Nepočuť sa.
Akože v telefóne. Aha, už tomu rozumiem ako kot. To echo. Aha. Rúcho. A hovorím, tá klokočina je veľmi zaujímavá. Skinheadi tu behajú. To fakt? Ty si aký? Či si skin, alebo si... Ja som transeter. Kamaráde skin. Ja som transeter, hater, veterán. Čo si? Swagger, veterán, hater a tak ďalej. Veterán, hater? Áno. Čo je pravda? Hejteri ma majú v piči, ja zarábam ešte viac. Ale nie, ja som taký rapper, swagger, transeter. Tomu sa smeš, ty piča. Počúvaj, ty ako taký reper, tak čo robí taký reper? Čo robí taký rapper? Ráno vstane, dá si ganžu, ide do školy. Ide zo školy, dá si ganžu, ide domov. A dal si ráno ganžu? Tomu ver. Ale nie, dneska nie. Však by ma jeblo. Musím si šetriť cíly, lebo štrajk tu je asi... Musím ísť niečo poriešiť, lebo ja som tu taký predseda, že triedy. Tak... To vážne, ty si predseda triedy? To vážne! A dobre, však sociálne slušnosti na to máš komunikačné, jak ťa počúvam. No na to, že sa vyjadruje slušne ako kot, tak... A že sa postavíš pred tú študentskú radu, nie? A že... No čo vy tuko, dajte niečo, nie? Nie. Nie. Keď mám ísť niekde rozprávať, tak som slušný. Nie. Myslíš, že na ich všetkých môžeš vykašľať? Nie. No dobre, a tak čo robí taký predseda, kámo? No tak predseda tak vybavuje rôzne veci, napríklad zhodneme sa v triede, čo sa nám nepáči, idem tam do zborovne, rozjebem dvere a poviem, čo sa mi nelúbi, ne? A buď to oni dodržia, alebo už ide bejsbalka do piču. Prosím? Alebo ti rozhoduješ, keď to nerobíš. No tomu verte. I think we... No a dneska akože musíš niečo riešiť, keď si vravel, že si nedal nič ráno. Nie. Dneska som čistý. Čistúčky, ako sklo, vylepšené. Dneska som čistý ako archaniel svätý. Ako čo? Ako archaniel. Ako Jak sa dala ojebať. Protože jaké slova si dávaš? Tomu ver. Ináč môžete si ma pozrieť na YouTube. To fakt? Mám tam svoje videá, že business, a.k.a. Zlatý kokot. Nie, dajte si normálne business, história snov a mám tam svoj videoklip. Ty kokso, počkaj, to spravím. A je tam, potom si dajte, že normálne, že je music videoklip, lebo je tam viacero verzií. Tuším, druhé video to je na YouTube. Bože, to je taký prostý počítač. No počúvaj, ja teraz to nemôžem nájsť, Dobre? lebo tu nefunguje mi tu YouTube. Ešte mám starú verziu. Ticho do piči videofilm. Počúvaj, kámo, povedz mi, jak sa to voláš? História snov. A to je nejaký tvoj akože song, alebo tak? Hej. A je na to urobený aj videoklip. A teraz no áno. A mal som aj kameramana a teraz ideme robiť druhý Euphoria. No wow. Že To je jaký aj som. že poloprofi, alebo zatiaľ iba taká vlastná produkcia? Prosím? Či je to aj také, že profi, alebo je to taká vlastná produkcia? Tak ja som vlastne pred pár rokmi som začal písať texty a teraz sa tak vlastne tak ťahám a chcem sa vypracovať na takého profika, takže tá cesta tam je. A ty nemáš tak, že nie si v nejakej tej crew, alebo v nejakej tej... Nie, ja som samostatná jednotka, a.k.a. kokot. A.k.a. No fakt máš to a.k.a. že také? A.k.a. No, Business, história snov. ja si to čeknem. No, ja si to čeknem na YouTube. Dobre. Keď budem
To je swagger transetter, vyjebaný kokot. A vy máte koľko rokov? Ja mám 25. A počúvate hip-hop a takéto kokotinky? Vieš som, akože počúvam toho viac, ale občas sa mi podarí aj hip-hop, len ja sa napríklad v tomto akože v Slovensku až tak nevyznám. A tak akože väčšinou iba trochu počúvam, že kde to. Ale mám takú jednu francúzsku reperku a tá sa mi strašne páči. Ako sa volá? Kokso. Čakaj. Teraz som zabudla. Kenny Arcana. Nepoznám, ale môže byť dobrá. Neviem, akože ja to neviem rozlišiť, vieš, že keď, podľa mňa, že to máš presne tak, že keď počúvaš, ako keby, že keď sa veľmi vyznáš tej téme, tak vieš lepšie ohodnotiť, že čo je kvalitka, nie? Tak samozrejme, že rytmus a tieto kokotiny to nepočúvam. Poznáte rytmusa, nie? To je zlé? To je celé zlé, nie? Myslíte ja alebo rytmus? Rytmus. No však za to do piči. No však rytmus... Keby si bol ty, tak čo mi položíš? Ale nie, to zase nie však. Ale tak rytmus áno, to je transetter vyjebaný, čo si budem hovoriť. Však ty si povedal, že si transetter tiež. Áno, ale iný. Ty si taký akože lepší transetter, hej? Lady Visions. No a to som sa Lady povedal, ja Visions. tu neviem rozoznať, že či je ona kvalitka alebo nie, vieš. Inak na budúci rok sa chystám do Talentu. To fakt? Mhm. No dobre, to je super. Tak potom budem v priamých prenosoch. Tak dobre. Kokot s mikrofónom. Nechceš sa na to vykašľať, nechceš robiť iba hudbu. Tak nejakým spôsobom predať ľudí. A prečo, veď ty keď budeš mať dobrú hudbu, tak ľudia prídu za tebou sami. Tak to je pravda, teraz však už mám pomerne dosť fanúšikov a História snov má na to, že je prvý videoklip tiež dobrú sledovanosť. To si môžete pozrieť, je tam okolo 500 zhliadnutí. Takže sa darí kokotovi. Tak vidíš, a mňa potom čo napadá je, že ty kokos, že tí ľudia, čo v tom talente, tak oni potom akože podpisujú zmluvy, že tí ľudia ako keby... No ja už som dostal jednu ponuku, nahrávať s jedným reperom, Empatik sa volá, Stopočian, dobrý reper, tiež Amateurs. Je to tiež amatér, ale tak svetový. Že a.k.a. USA. Vieš, že proste neriešiť talent a tieto hovadiny v telkách, lebo... No áno, to je vyjebaný showbiznis sa to. Akože mi to príde, že jasné, že ľudia ťa budú vidieť, len otázka je, že doma bude počúvať, aký kokot. Že či budeš ty naozaj tam robiť tú hudbu, ktorú chceš. Áno, lebo dojde Jaroslavik a zajebe mu. Lebo tam dôjdu ľudia, ktorí ťa tam zavolali a oni ti povedia, že no dobré, ale my teraz kvôli sledovanosti potrebujeme urobiť. Áno. Chápem vás, ja som pán a chápem vás. Áno, chápem. Tak ja len, že... Chápem vás. Tak... Len zase je otázka, že ak si ja budem robiť doma svoju vlastnú hudbu, aby sa to dostalo do spoločnosti. No pre mňa je to, že to naozaj ako keby musíš začať proste hrávať jednak. Živé koncerty a tieto pičoviny. A že navezovať kontakty s tou spoločnosťou, vieš, tých reperov a tak. Hej, hýbať sa v tom kruhu. Že sa dostať proste medzi nich. Aj keď sú špagety miesto mesa? Tak, áno. Chýbať sa v tom kruhu tých reperov, swaggerov, transetterov a... No, ešte mi to príde, že to bude oveľa voči tebe férovejšie, že si fakt budeš môcť robiť svoju hudbu a nie niečo, čo ti niekto naskytuje. Tak ale zase hudba nie je pre mňa celoživotný cieľ. Kto? Hudba nie je pre mňa celoživotný cieľ. Som myslel, že hej? Ani nie, ja to mám ako len konička, že som tu ja, som niekto a som kokot. No tak potom je to, tak potom... Tak môj celoživotný cieľ je fotografovanie, však mám na to aj školu. Toto je nejak, táto stredná, to je nejaká taká fotografická? Hej, súkromná umelecká. Fotografický dizajn. Ste tam umelci? No tak to je... Nepoj. Jasné. Nepoj sa.
No hej, fotografický dizajn. Fotografický dizajn študujem. A teda čo budeš robiť s fotografickým dizajnom? Tak, asi pičoviny. Ale nie. Čo? Nie, budem chodiť fotiť a tak a potom si to vlastne upravovať a tak a tak a tak. A počuj, nie je to také, že... Nie je to také, že... Že? Teraz už fotí fakt, že mŕte ľudí a že Tak fotí, je to pravda, nehovorím do piči, že to není pravda, ale pozor, je rozdiel, keď bude fotiť napríklad môj kamarát Danko, čo sedí vzadu, alebo ja. Lebo Danko je kokot. Ale nie, dám vám iný príklad vám dám. Je 1000 umelcov, nie? Dajme tomu. Ktorí idú fotiť a je rozdiel, keď to nafotím ja a niekto iný. Lebo niekto to nafotí možno tak, že sa v tom nikto nevyzná a niekto to nafotí tak, ako to vidí. Čiže... Ty si úplná sfinga, ty koksa. Nie, iný rozdiel dám teda. Aby sme sa pochopili už. Lebo to bude nadlho toto. Takže idem fotiť ja a ide fotiť ešte jeden. Danko, hej, dobre. Dobre, dajme tomu, že Danko, aj keď Danko je grafik, alebo kerry kokot, tak... Takže dobre, ticho do piči, idem fotiť ja a Dano. No. Máme fotiť napríklad... čo máme fotiť? Dajte nejaký príklad, čo by sme mali fotiť. To manka je špatná. Takže fotíme napríklad prírodu, hej? A Dano to drž piču, Dano. Dano to nafotí. Tak sa pojeb. Ale nie, Dano, ticho, dočkaj. Tu vysvetľujem niečo. Dano, ja vysvetľujem niečo, no. Tak Dano to odfotí normálne, ako to človek vidí, hej? No jasne. Áno. A prídem ja, a.k.a. No, prídem ja a... a.k.a. a.k.a. už nebude, lebo sme v piči už. Zavri dvere, prosím. Dobre, počkaj. No, ja to nafotím tak, že budete mať... Že bude to také umelecké proste, že človek bude mať problém nájsť, čo tam je nafotené. Čiže tam je taký detail kvetu, že to môže vyzerať napríklad ako osoba. Už sa chápeme? A prečo by si to robil? Prečo by som to robil? Pretože to je umenie. A vo svete to ide za veľké peniaze. Obrazy, napríklad... No nemám slovo na to. Akože asi tomu rozumiem. Peter Kalaj, poznáte Kalaja? Ak nie, poznáte Kalaja? Že niekto to môže odsúdiť teda iba tak, ako keby iba tak, ako to vidí tú realitu. S tým, že ty môžeš realitu upravovať v tej fotografie, tak? Tak realitu môže každý upraviť vo Photoshope, ale odfotiť to, tak to je umenie. Nie ako Danko. Ty koko, to dobre fotím. S kalkulačkou. No dobre, a ty by si čo teda chcel fotiť, akože? Vás. To vieš teraz predstaviť? Čo by som chcel fotiť? Portréty a takéto veci. Divadelná. Do nejakých takých jak magazínov modných a tak, alebo? Nie, to je show business vyjebaný za predanie. No to je, no. Portréty, divadelná scéna. Je toho veľa, čo človek chce stihnúť. Akože byť že taký nájomný fotograf, hej? Napríklad. Ale pozor, piči. Svadbu fotiť nie, na to nie. Svadby fotiť a takéto kokotinky. Ale podľa mňa ináč, že ja som na tým rozmýšľala, že svadba podľa mňa je výzva. Lebo svadby fotia ľudia úplne, že hrozne. Ale podľa mňa, že urobiť dobré fotky svadby, ktoré nebudú trapošné, tak to je podľa mňa, že ťažké. Už teraz. Je to ťažké, áno, ale pomerne sa tam málo zarobí. Nie. Malý zárobok tam je. Napríklad si zoberte, že za jednu svadbu, čo nafotí, dostane koľko? Dajme tomu, že 200 €. A
A si zoberte nejakého umelca, ktorý nafotí, dajme tomu len 10 fotiek a že fakt dobrých fotiek a v zahraničí to predá za veľké peniaze. No dobré, ja sa potom pýtam, že na čo robíš robotu, ktorú robíš ani nie preto, že ťa baví fotiť a zlepšovať veci, ale že sa dostaneš proste iba veľké keše. Akože ja rozumiem tomu, že veľké keše sú super a tak. Tak v dnešný svet, ak nemáte peniaze, ste nikto. Tak vám to poviem. Dneska sú peniaze palivom človeka do piče. Akože ja si nesúhlasím, lebo... A čo to znamená, že si niekto? Určite nie som niekto, ak nemám peniaze, nemám dom, nič. A som nula. A sedím volade na stanici a žebrem. No jasné, ale vieš, že akože nepotrebuješ brutálne veľké prachy, aby si mal aspoň prenájom alebo čo. Nie? Tak to už je na každom, ako má tie hodnoty zoradené. Či chce byť bohatý, alebo kokot, alebo kokot, alebo kokot, alebo kokot. Inak spolužiak tu má notebook a môžem vám pustiť môj videoklip, môžete aspoň počúvať. Chcete? No tak nasol. Dobre, počkajte. No, daj tam videoklip. Však som spúšťa YouTube. Počkajte, dáva sa YouTube? YouTube, alebo jak sa to vyslovuje? Však YouTube. No dobre. Tak už to ide. Počúvajte. Dobre. No pusti to. Musí to nahrať. Do piči. Počkajte ešte, lebo sa tam hráva video. Aj. No to chápem. No môžete, počúvajte. Kde ten zvuk? To je biznis, historia snov, 2012, tak ako vyšiel za ňom ako voda, jasno stále opakoval znova. Čo s tým je? Neviem. Už sa to seklo, čo? No, ale... No, už to ide. Už to ide zvuk, už to ide. Dobre, vypni to. Aj zase sa počuje z telefónu. Ale že brutálne. Teraz? No dobre, v pohode. Dobre. No, čo hovoríte? Na to, že som kokot? Akože, ja som počula iba kúsok. Ale viete, čo je zázrak do piči? Viete, čo je zázrak? Viete, čo je zázrak? Čo? Že viete, čo je zázrak? Nie. Že na to, že akú ja mám slovnú zásobu, jak taký kokot, tak v tom videu som ani jedenkrát nezahrešil. To fakt? To fakt. Wow. Prečo nie? Prečo nie? Lebo, ako som povedal, sú udalosti, kde sa tie nadávky nehodia. Vážne, lebo akože zase takto je, že hrozne veľa reperov práve využíva nadávky ako celé. Ale ja dokazujem to, že rap není len o nadávaní. Tak to ťa úplne, že uznávam v tomto. To si vravím, že akože konečne sú ľudia, ktorí ako keby robia ten rap aj bez tých nadávok, že presne to môže u kopy ľudí urobiť to, že keď je tam tá nadávka, tak je to proste, že zlá alebo hlúpa hudba. Chod do Ale pritom je to úplne piči. dobrá hudba, úplne, že... Tak Takže super. Takže preto neuznávam Rytmusa, lebo to je nadáva strašne moc. Ja sa poštíve, že teraz sa čo mi povolala, že si povedal, na 30. hodinu povedala asi, podľa mňa 50 krát minimálne, že oné, penis. A to Tak, áno, lebo ja vám to vysvetlím zase. Takže, neuznávam ho preto, lebo keď robí hudbu, tak tam strašne veľa nadáva a v bežnom živote to, že nadáva, to mi vôbec nevadí, ale ja chcem dokázať, že rap není len o nadávaní, ale Rytmus není toho dôkazom. Ale v bežnom živote však každý si zahreší, však čo? Čo je fajnový? ja rozmýšľam, že či je to o fajnovosti alebo o čom sú tie nadávky, vieš, lebo svojím spôsobom ako keby nepotrebujeme nadávať, ale faktom je, že hej, že nadávame. Ale tak každý buchne sa o skriňu, povieš, do piči, ty kurva, na čo si tu stála? No hej, ale pomôže ti to?
Tak nepomôže, ale tak čo urobíš? Pohľadkáš ho a povieš, ešte ma kopni, ne? Nesmej sa. Nie, akože len, ja som čítala také výzvy psychologické, kde sa hovorilo o tom, že práve to poviemenie nadávok Áno. ťa vie ešte viacej vytočiť. Vieš, ako keby... Tak všetko to je o tom, aký človek je. No, že vlastne to si môžeš všimnúť aj v rozhovore, že keď sa s niekým rozprávaš, že keď si možno na ňu naštvatý a nepovieš mu, povieš mu ešte navyše nejaké úzké slovo, tak toho človeka to naštve, že ešte viacej to je do takej ráže. Tak toto ja už nie. Keď kopnem do skrinky, ja som sa minulo čekovala, lebo som sa nezaučila. Keď kopnem do skrinky a začneš tam proste nadávať nechcem slovo, tak proste je to v niečom aj úľavné, ale ani mi to veľmi nepomôže, že aj tak potom musím si sadnúť a rozdýchať to tichosti, alebo čo ja neviem. Tak je... To je... A nehovorím, že nenadávam, že zvláštny jav, podľa mňa. Tak sú to slova a občas ich treba použiť. A presne, že niekedy, ale podľa mňa je úplne dobrý moment, kedy sa tá nadávka dá použiť úplne, že funkčne. Áno. Vyhodia ťa z roboty, pôjde za šéfom, ty kokot. No, možno tak. Ale že keď niekto fakt hrozne hnevá a ty už s ním fakt riešiš stop spôsobnými cestami, že jak to urobiť v pohode, akože ako to urobiť tak, aby si mu nepovedal, že je fakt veľký pec. Ale už keď to proste tak je zle, že nevieš čo, tak už to nepovieš. Áno. Ideme, ozaj je obedná. Nič, spolužiakovi som tu hovoril niečo Danovi. Pozdravte tu. Dobrý, teta. Daj mi FB. Koľko je hodín, Marian, pozri. 9:11. A Andy už išla na obed. Aha, a však potom pôjdeme. Ona išla do obchodu. Čo idete na obed? Nie, lebo je tu Na vlastne... Fačarsku. Nie, Dano, drž piču. Počkaj, ja vám to vysvetlím. No, takže, ako sme v tej škole, nemáme tu učiteľa, takže si to robí každý, čo chce, hej? Jedni išli do obchodu, my s Danom asi pôjdeme na Fačarsku asi. Určite. A tak. No a čo sa viete zabaviť, chlap? Tak hlavne o to ide. No a počkajte, máte ešte v tej vašej škole? Jasné, však tu sú v triede. A čo akože, sorry, ale čo nebalíte baby, alebo tak, neviem, keď sa vedete. Baby? Baliť tu baby? Tu? Tejto triede? Čo prosím vás. Ale prosím vás. Pomyslíte vážne? Tak akože máš 16 rokov. Dobre, ale ja nebalím tejto triede žiadne baby, lebo ja už mám niekoho. Hej, aj Dano. Ale ostatní balia bežne tu balia. A tak ja neviem, že balík, no proste, on, že myslí, že celkom bol zabavný, keď sa vás s babami také. Je to špatné. Aj keď sa vidí, že Tak je, ale niektoré baby sú tu že hrozné, že v hroznom stave. Fuj. Ale nie. Ale nie, však bežne hovorím. Krásne ste. čo hovoríš babám? Krásne ste. Takú ženu som ešte nevidel. Ale nie, však ja už mám niekoho, takže ja tu nehľadám nikoho. No tak jasné, ale tak nielen, že viem, že hej, ja som tak prosto vyjadrila, ale to balík neznamená, že musíš teba tu balík. Ale že... Porozprávať sa? Tak, no. No však to je bežné. Však ako by to inak bolo, život bez žien, nie? No je to piči, vypni to už. No však áno. Život bez sexu to... No, Dano má pravdu. Ale to nie len o sexe, trúbka. Počuješ, Dano? O čom? Ale nie, Dane, kokot. Prosím vás. Ja si robím piču. No vidíte, dobre. Poď sem. On si robí piči. Jak sa máme v robotke? Ja tak celkom príjemne. Sa mi A kedy končíte?
do obeda ešte. Čože? Tak to máte dobré. Plán, že pôjdem spať. Tam akože nič robia. A ináč, chcel by som sa ešte opýtať, že vy tam máte iba jeden telefón, alebo viacero? Ja, lebo mi to niekedy príde, že tam máte len jeden telefón, lebo nikdy mi to nezdvihne. Akože vieš, že nie je nás Čo máme? úplne, že veľa. Gumu? A keď Ideš jebať? som bola, som že veľa detí, vieš. Aha, hej. Tak to nejde, že stále obsadené. Dobre. Áno. Inakže Dano si pýta Facebook. Facebook. Na to bude všetko, čo chceš. Že Dano vám chce napísať. Ale Môžete napísať na linku, keď už linka má na Facebooku nejaký. Ale môžete si Dana čeknúť na Facebooku vy. Dávam jeho meno. Model. Vieš čo, sorry, ale tak v tomto vzťahu, ktorý my tu teraz máme, ako keby pracovnom. Ale vieš, že sranda musí byť, aj keď si robíme Hej, piču. a ja som vám nemohla akože napísať nič. Hej, chápem. Prečo? Čo? Prečo? No to je taký, to máš na odboje, ja som študovala psychológiu a to je Ty si normálne študovala si etického pičovinu. hľadiska proste pravidlo, že to sa mi Že nie psychológiu, ale piču. Psychológiu. Fúha. Spider. Iná piča. Spider. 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 Nie, Spider je, to je pedagogika. Áno? Lebo my tu máme Kde sa takého ty bavíš? jedného jebnutého. My tu máme takého jedného jebnutého. Jaj, áno. Nič, že my tiež jedného učiteľa tak prezývame, ale to je úplný kokot, vy máte jak... Čak čo no. Do toho portálu sa nedá dostať skrz tú vodu. Dano, ideme? Čo idete na cigu? Asi áno. Dano, ideme? No dočkaj, však ešte 5 minút. Že dočkáme ešte 5 minút. S vama. Dobre, láska. A inak, čo sme rozoberali ešte? Porno. Biznis. Ozaj, no, vidíte, ja sa volám biznis, tak môžeme riešiť biznis. Porno biznis. Čak som vám dával Business Historia snov. No dobre, a jaký... Prosím? Že jaký biznis chceš riešiť? Čo? Nie len to tak. To už len tak kecaš, čo? No hej, aby nebola nuda. Lebo v triede mám takých nudných kokotov. Triede? No hej, aj na škole, aj všade, aj keď vidím ven do piči, sami kokot nudný. Okrem Dana. Inak nechápem ľudí do piči, ktorí nežijú. Ktorí sú úplne zjebaní na kokot. Ani ja. No presne. Ale oni to možno proste inak nevedia. Ale tak oni nevyužívajú ten život do piči. Každú jednu minútu, 365 dní v roku. 260 U. Pusti to rýchlejšie. Ja už sa vedzie, vieš, že ona rozdieluje, čo ty berieš ako užívací život a čo berú si iní ľudia ako užívací. Tak iní ľudia, no ja to by som nepochopil taký štýl života. To nie. Ako keby to je tvoj problém, že to nechápeš, vieš? Že... A potom opačne, že ich problém, že nechápu nás. Že potom aj opačný problém, že oni nechápu nás. Presne tak. Je to piče. A.k.a. kuku. No a je to škoda. Dobre, že keby všetci ľudia Nič, voláme ženu. No, ale keď sa zablokujeme už v tom, že necháme akože ani nevypočujeme, vieš, že aby nám porozprávali, to sú naše, to je prúster, čo ti poviem. Tak, ako každý to bere inak. No tak jasné, to súhlasím, každý to berie inak. Mi sa vypol mobil. No, to si budem dneska ešte robiť. Prosím? Dneska? Neviem. Asi sa nudí v škole. Tak.
No, však... No, kedy si škola, však iba 4 hodiny si robil. Máme 4 hodiny? Ja neviem. Neviem vôbec. Sme tak došli, z nudy. Však asi 4, ja neviem ako to je presne. Tak ale keď sa neučíme, tak predpokladám, že tie 4. Že by ste mohli aspoň povedať, trošku. No však to mi moc nepomôže, lebo dojdem domov a tiež sa budem nudiť. Čo? Že lebo dojdem domov a tiež sa budem nudiť. Tak tu je aspoň sranda, že sa kamarátmi sa povyprávam. I keď? Sa nemohol akože učiť? Učiť? No, niečo. Akože makanie na sebe, nie? V akom obore? Ja svojho grafického dizajnu. Fotograf. Tak tam mám pomerne dobré výsledky vo fotografii, nie? No ja ale tak rozmýšľam, že či ťa to akože... Dneska som aj rozmýšľal, že pôjdem fotiť, ale prší. Čo tak ako chodívaš fotiť? Tak buď idem do Nitry na hrad, alebo takéto parky, lesy fotím. A také zaujímavé veci. A dá sa aj niekde škúknúť, alebo... Tak zatiaľ svoje fotky nejak neprezentujem na nejakých stránkach, ale asi založím stránku. Však to asi vieš, nie? No hej, však... Veľká škola to určite niekto bude vedieť. Hej. No ale pošlite mi nejaký režim. Nejakú adresu? Pičné 22. Kokotová 23. Čo? Aj dobre, idem na cigaretku, dovidenia. Joj, chladi, majte sa pekne, vydržte sa. Dobre. Však možno ešte dneska zavoláme. Dobre, chlapci. Dobre, čaute.